Tri kartičky na dnes vypadli. Prvá je rozhodnutie. Rešpektujte svoje najvyššie priority. Ak to nie je jednoznačné áno, tak je to nie. Druhá karta spadla. Pravda. Hovorte pravdu. Kľúčom k autenticite, k vášmu prežívanému životu je integrita. A tretia karta spadla neha. Ja sa smejem, lebo čo robíš ty pri tom, čo ja natáčam? Neha. Buďte k sebe nežní. Opatrujte s láskou vaše vnútorné dieťa. Hej? Čiže, čo by sme povedali k tejto prvej karte? Rozhodnutie. Každý z nás sa ocitá na nejakej križovatke, kde potrebuje urobiť rozhodnutie, že ktorou cestou sa má vydať. Ono sa to zdá, ale iba zdá, že to je ťažké, ale ten hlas vo vnútri nám šepká a keď ho budeme počúvať, tak ten smer je jasný. Ale mnohokrát to nepočúvame, pretože nám ten hlas intuície alebo hlas srdca preruší naša myseľ. Naša myseľ je niekedy zlomyselná, ale nie vždy je to tak. Tá nás vlastne chráni a núti nás rozmýšľať. Takže, ak ste v živote pred nejakým vážnym rozhodnutím, tak by som odporúčala ísť do ticha. Tak ako do vnútorného ticha, tak aj do vonkajšieho ticha. Proste, kde nie sú tak určité vplyvy, ktoré nás rušia, ľudia, ktorí nám vadia. No, a tak ďalej. Poznáme všetci. Alebo môžeme začať robiť nejakú činnosť, ktorú máme radi. Ďakujem. Tak toto sme kedy takéto jedli naposledy? Tu není horká čokoláda? Kamu kóri sa robí, lebo na videu vedú. Počúvaj ma. Toto som kedy naposledy také papala? Od koho sme to dostali? Ale prečo tu není horká čokoláda? Ja si pamätám časy. Vždycky som si vybrala tú s horkou čokoládou. Počkaj. Tu musí byť nejaká aj káva. Počkaj, tu je nejaká pralinka, tak si skúsim také dať. No, ideme ďalej. Vidíš, aj toto bolo, že rozhodovanie, hej? Myslela som na kávu, horkú čokoládu a nakoniec som si vybrala pralíny, lebo som počúvala to vedenie vnútorné. To, či to bude dobré alebo zle, sa ukáže. No, takže... Vždy to bude dobré. Vždy to bude dobré. Vám odkazuje tento. Tak. No, tak vynechám. Rozhodnutie v tomto prípade bolo dobré, preto som sa rozhodla, že merci už nebudem jesť. Takže, ešte k tomu rozhodnutiu, že keď sa fakt nevieme rozhodnúť, tak najprv treba prijať ten fakt, že neviem sa rozhodnúť. Pretože my sme zrazu v nejakom tlaku na seba. Na seba si dávame ten tlak, že sa musíme rozhodnúť. Ale my sa vtedy just nevieme rozhodnúť. To nejde, lebo tam sa vytvára tlak. A čo tlak vytvára? Protitlak predsa. Hej? Tam je to pnutie. Tam sme v takomto krči a pokiaľ sa my neuvoľníme,
tak my to nevidíme, že čo máme vidieť. Hej, necítime, čo máme cítiť. Takto by som to chcela povedať. No, takže keď sa dá, tak v momente porozmýšľať, kde som uvoľnený, kde som kľudná, kde som v takom tom v súlade sama so sebou, hej? Čo to je, aká činnosť mi pomáha k tomu, aby som bola v tom naladení sama na seba, na svoje srdce, na svoju intuíciu, hej? Kde je to flow? Po prípade začať tak dýchať, tak zhlboka, že zastaviť dých a vypustiť. Tak aspoň zo 4 krát si to urobiť. Ísť do pohybu trebárs, hej? Nech je tam ten pohyb, nech sa tá energia hýbe, nech tá voda v nás plynie ako rieka. Takže, a to rozhodnutie nám príde. Možno nie hneď a možno takto. Ja to mám väčšinou s Michalom tak, že nám prichádzajú vnemy a nejaké také vedenia skoro ráno. Neviem, či to je o 5, o 6, ale my to tam máme. Vtedy vieme, že čo aj ako. Takže najlepšie sa aj tak robí rozhodnutie ráno, keď sme vyspatí. Večer, ja to tak nemám, že večer by som sa vedela rozhodnúť. Až tak, ako ráno. Takže to by bolo ku karte rozhodnutie. Karta pravda. Hovorte pravdu. Pretože to je kľúč k tomu, aby sme prežívali život autenticky, svojsky, pravdivo. Ono sa hovorí, že pravda oslobodzuje. Môže sa to zdať aj to, že pravda zaväzuje. Pretože pravda, naša vnútorná pravda prichádza z pozície akoby lásky k sebe a z bezpečia. A samozrejme je tam hlavne tá zodpovednosť. Zodpovednosť za acitko, ktoré trepem v ruke, že? A že tu kárne trepem. Ale sa to leje. Ale Olizuj, áno, a potom to zavrie a daj do ladničky. No potom pôjde maminka olíže. Áno, jasné. Takže vlastne tá pravda, ja by som to skôr povedala, že byť pravdivá. Pretože pravda je len jedna. V tantrickom umení som sa naučila, že sa nepýtame, kto má pravdu, ale kde je pravda. A toto mi veľmi pomáha na ceste životom. Pretože je rozdiel pravda a byť pravdivá. Pretože, ako som povedala, pravda je len jedna a byť pravdivá je veľa. Je veľa podôb. Napríklad to, čo platilo pre mňa dnes, nemusí zajtra. Pretože nálady sa nám menia. My ženy sme cyklické. Máme hormonálne zmeny v tele. Sú muži, ktorí sú pevní, áno, keď povedia áno, tak to trvá dlho. A keď povedia nie, tak no, to sa dá aj meniť, samozrejme. Ale tá pravdivosť je každého iná, pretože je to menlivé a tak to má byť, pretože ráno, keď sa zobudíme, sme zase iní, hej? Aj dnes nemôžeš byť taká istá, ako si bola včera, pretože aj keby si povedala, že sa máš takisto ako včera, tak to nie je pravda, pretože naše tela sa menia, naše fyzické tela, emočné, mentálne, duchovné, astrálne. Ja neviem, koľko máme tých tiel, ale myšlienky sa nám menia. To nie je možné, aby sme boli dneska iní, teda rovnakí ako včera. A dokonca aj teraz som iná, ako som bola pred pol hodinou. Klapka jedeš.
No, dobre. Dáme si tú nehu. Buďte k sebe nežní, opatrujte s láskou svoje vnútorné dieťa. Svoje vnútorné dieťa treba opatrovať, áno. V zmysle, že treba počúvať svoje vnútorné vedenie a nezabúdať na to, že to dieťa raz vyrastie a má svoje potreby. Takže netreba ostávať v starých energiách, kde sme boli malým dieťaťom, ale boli sme aj tínedžermi a boli sme už aj dospelými. Takže počúvať svoje potreby s nehou a súcitom, by som povedala. No. Tak toľko naše kartičky dnešné. Tak pa.